neviem, kde je proste. Že som sa rozhodol, že asi tak 5 kilometrov idem prosím pekne. Takže som zvedavý, či to ešte uvarím, alebo to neuvarím. Dúfam, že to neuvarím. Takže voda bude tiec odtiaľto, voda bude tiec odtiaľ. Takže nasleduje kopec do dola. Takže som vypol motor, aby to zbytočne netieklo a nevarilo sa to. Takže idem proste len tak. Že dorazil som domov, takže všetko tu je na kompletku mokré. Toto je úplne mokré, všetko tu je mokré. Som si všimol takú jednu maličkú vec. Mám aj tu na kapute. Proste BMW. Hlasím sa z opravy, takže našiel som doma v pivnici a napadlo ma, že toto keď odrežem, tieto pasky, tak toto môžem použiť. A mohol by som vlastne tú starú hadicu rozrezať a dať tam toto a spojiť to potom železnými eskapaskami. Takže to je asi plán na takú rýchlu opravu, tak idem na to. Idem to rozrezať s týmto, s túto mašinu a potom sa ozvem.